Páči sa mi pokoj, nepáči sa mi dnes na chodníky. A kde konkrétne? Môžete konkretizovať? V Župkove. Takže chodníky popri ceste sú asi problém. A cesty samotné? Á, bolo aj lepšie. No tak tá jeho poznámka bola taká všeobecná, pretože neviem, že ktoré konkrétne chodníky, pretože v samotnej obci máme minimum chodníkov, čo je fakt, pravda, pretože cez obec vedie štátna cesta a popri štátnej ceste nie je vybudovaný chodník, len na pri vstupe do obce. A to žiaľ sa vybudovalo ešte za hlbokého socializmu a vybudovalo sa to na cudzom pozemku, čiže je to na pozemku Banskobystrického samosprávneho kraja. Takže túto otázku riešim, aby sme teda mohli do toho investovať. A dal som ponuku na Banskobystrický samosprávny kraj o zámenu pozemkov, že by oni nám poskytli pozemky pod chodníkom. A my im na oplátku poskytneme pozemky, ktoré sú pod štátnou cestou, ktoré sú vo vlastníctve obce. Takže tu som odkázaný na stanovisko Banskobystrického samosprávneho kraja, ale verím, že sa teda dohodneme a potom, keď to už budeme mať vo vlastníctve, tak môžeme do svojho vlastníctva aj investovať. Potom máme jeden krátky chodníček, je rovnako popri štátnej ceste smerom na Horný Župkov a ten pravidelne rekonštruujeme, pretože je to tak prekrytie vlastne Rigola a rovnako je to súčasťou tej štátnej cesty, čiže to je podobný problém. No a úplne nový chodník máme od jednoty smerom k škole, končí teda pri obecnom úrade a ten sme v lani vlastne na novo rekonštruovali. Ostatné chodníky ani výhľadové, reálne z môjho pohľadu nie je možné, aby sa popri hlavnej ceste vybudovali, pretože to nie je otázka len teda vysporiadania majetkového, ale je to najmä otázka finančná, čo obec nie je schopná z vlastných zdrojov a zo nejakých štrukturálnych fondov zatiaľ nemám vedomosť, že by bola taká výzva vypísaná na budovanie chodníkov. Čo sa týka samotnej kvality ciest, tak treba pripomenúť aj dotazovateľovi, že vlastne tam, kde býva, popred bytovku a popred školu sme v lani na komplet rekonštruovali cestu, to je miestna komunikácia v hodnote 88 tisíc eur, čo sme dostali z programu rozvoja vidieka, takže tam je úplne nová asfaltová cesta, nový asfaltový povrch a rovnako aj je to vyvedené do areálu školy, čiže k ihrisku, aj poza školu k školskej jedálni. Ostatné cesty smerom na Klak a smerom na Horný Župkov sú správe Banskobystrického samosprávneho kraja. Podľa mojich informácií sú vyčlenené nejaké finančné prostriedky na opravu ešte tých úsekov, ktoré sa neurobili pred dvomi rokmi alebo pred rokom. Takže verím, chcem tomu veriť, že sa tak stane a bude potiahnutý kompletný koberec od Brodu až smerom vlastne na Klaka. Uh-huh. Čiže a u vás v Intravilane? Intravilane sú práve také úseky, najmä smerom od Brodu do Župkova a potom na konci Župkova také úseky, ktoré je potrebné ešte opraviť. Tam nebol kompletný úsek, ale táto podstatná časť cez dedinu, teda od začiatku obce a skoro až nakoniec sa pred lani robil nový koberec aj na štátnej ceste. Mm-hmm. Ale hovorím, sú úseky, najmä teda od Brodu nejaké dva úseky a potom na konci obce smerom na Hrabičov. Ale to je ešte z minulého obdobia a tie sa budú robiť, hej? Dobre, to je z minulého obdobia, je urobené a teraz na novo je prísľub, vyčlenené finančné prostriedky sú na dokončenie tej štátnej cesty.
a už teda by ste mali tým pádom získať kompletný koberec v celej obci, hej? Dá sa tak povedať, áno. Mm-hmm. Áno, nie len celé obci, ale aj mali by byť spravené aj Hrabičov, aj Ostrý Grun. Mm-hmm. Tie najhoršie úseky. Podľa našich informácií nie sú to overené, okolo 400 000 eur by malo byť na túto cestu vyčlenené. A to ešte tento rok, hej? Dúfajme, že sa to zrealizuje tento rok. My sme ako starostovia Klakovskej doliny tú požiadavku aj uplatňovali aj písomne na Banskobystrickom samosprávnom kraji. Nebolo nám síce písomne odpovedané zatiaľ, ale podľa informácií z regionálnej správy ciest tak sa takto uvažuje. Takže chceme tomu veriť. No a rovnako potrebujeme ešte dokončiť cestu na Horný Župkov, kde je zhruba, to je štátna cesta rovnako, tretej triedy, to nie je naša obecná komunikácia. Tam sa pred vlani dávalo okolo 80 000 a je spravené tak 2/3 cesty a ešte nejaká tretina, také úseky by bolo treba dokončiť, okolo 60-70 000 ešte. A tam máte prísľub? Zatiaľ na to prísľub nemám, ale mám prísľub aspoň na výspravky, že by sa mali realizovať v priebehu mesiaca jún. Dobre, a ako vyzerajú vaše cesty ešte? Neviem presne nejaké tie odbočky, kade tade? My sme tohto roku robili do jednej osady cestu zhruba za 3 500 eur, dávali sme nový koberec. A naše tie bočné cesty, myslím si, že máme v slušnom stave, my sa to snažíme udržiavať. Podstatnú časť teda máme asfaltových, v prípade, že sú nejaké výtoky, tak to pravidelne vyspravujeme. No a veľa komunikujeme a spolupracujeme so štátnymi lesmi, odštepným závodom Žarnovice, vzhľadom na to, že po našich miestnych komunikáciách sa oni musia dostať svojim odvozným miestam. Máme prisľúbené pre tento rok, alebo teda možno pre budúci, dúfam, že to vyjde tohto roku, nejakú finančnú čiastku na výspravku ďalšej cesty smerom v Hornom Župkove. Predtým sme dostali na cestu časti Pecné, takže myslím si, že tie hlavné trasy sú ako v celku poriadku. Dobre, takže aby sme to uzavreli pre toho dotazovateľa, nové chodníky budovať Nové chodníky určite nie, určite nie. Rozumiem tej požiadavky, pretože postavili sme tu 75 bytov, je tu veľa mladých rodín, majú malé deti a kočíkujú sa teda s deťmi a na prechádzke, takže je bezpečnejšie ísť teda po chodníku, ale hovorím, treba objektívne povedať, nie je reálne, aby sme popri štátnej ceste my vybudovali nejaké chodníky, aby mali väčší priestor. A zase tie naše miestne komunikácie nie sú tak vyťažené, že by tam bola veľká frekvencia, ale tá situácia je taká, aká je. Takže určite nie je reálne budovanie tu nejakých nových chodníkov. Tak, ďakujem za informácie. Rádo sa stalo.